150 rokmi sa mu sníval sen a videl cirkev katolícku ako loď, ako malú lodičku, ktorá sa plaví na mori a útočili na ňu malé lodičky, ktoré ho nepotopili, lebo tá loď mala dobrého kormidelníka a ten kormidelník bol v bielom. Bol to pápež, ktorého zasiahli z tých malých lodičiek. Ale nezomrel, zotavil sa a doplavil tú loď cirkvu, lebo videl, že z mora vyčnievajú dva stĺpy. A videl, že na jednom stĺpe je Panna Mária a na druhom je Pán Ježiš v Eucharistii. A on bezpečne chce doplaviť tú lodičku cirkvi medzi tie dva stĺpy. Ešte ten postrelený pápež doplavil tú lodičku cirkvi medzi tie dva stĺpy, ale nestihol ho ukotviť, lebo prirodzenou smrťou zomrel. Prišiel jeho nástupca, Benedikt XVI, lebo tým postreleným pápežom bol Ján Pavol II. Don Bosco, ktorý bol zakladateľ Salesiánov a prvý pracovník s mládežou, taký, čo sa traduje, on videl pred 150 rokmi sen, ktorý sa dnes uskutočnil. Lebo dnes je tá doba, keď Benedikt XVI ukotvil lid cirkvi bezpečne o dva stĺpy, o Pannu Máriu a Eucharistiu. A brány pekelné ho nepremôžu. Keď on to vysvetľoval potom tak, že kým sa bude dodržiavať katolícka cirkev a pridržať Panny Márie a Pána Ježiša, môže sa plaviť ďalších 2000 rokov a nikto ho nepotopí. A tie útoky tých lodičiek, to sa útoky médií, ktoré už prebiehajú, ako všetky médiá útočia proti katolíckej cirkvi. A toto je vlastne sen Don Bosca, ktorý sa naplňa v tejto dobe. A my sme mali tú milosť, že nás Pán Boh použil na toto dielo a že sme mohli zrealizovať tento sen ako prvýkrát na svete. Prvýkrát sa realizoval práve tu na Kozelníku, kde sa nachádza Kozelník medzi tromi okresnými mestami presne v strede, Šiavnica, Žiar a Zvolen, rovnaká vzdialenosť 15 km do Šiavnici, 15 km do Zvolena, 15 km do Žiaru. Proste tejto neuveriteľnej zhody a náhody, ale náhody neexistujú, to všetko riadenie Božie, vlastne, že sa tá loď nachádza tu na Jantárovej ceste, kde vlastne bola zastávka, tu bola zastávka práve na Kozelníku, Jantárovej ceste v Kozelníku, kde je možno, že 50 katolíkov a ďalších 100 evanjelíkov, ale katolíci majú svoj kostolík, majú malú káplnku, kde sa môžu utiekať. A to som hovoril po ceste, že teraz je móda, že sa zastavia po tých diaľniciach, že káplnky. Ak sledujete, tak pri diaľniciach bývajú káplnky. No 5 minút od diaľnici je tu zastávka a chodia proste dennodenne, hádam 2-3 autá, rodinky sa pozerajú na tento kostolík. A